Dobrý deň. Dovolte, aby som sa v úvode predstavila. Volám sa Jana Žiarová a zastupujem spoločnosť DTrust Certifikačná autorita. DTrust Certifikačná autorita poskytuje dôveryhodné služby první certifikační autority, čiže medzi nám naše poskytované služby sú hlavne certifikáty pre elektronický podpis, certifikáty pre elektronickú pečať, vzdialené podpisovanie mobilom, vzdialené pečatenie, ďalej doplnkové služby okolo elektronického podpisovania, služba časových pečiatok, služba overovania elektronických podpisov, ale aj aplikácie, ktoré využívajú elektronický podpis alebo aplikácie pre zaručenú konverziu. Na túto prezentáciu som si vybrala tému dlhodobú archiváciu elektronicky podpísaných dokumentov. Vybrala som si ju z toho dôvodu, že mám pocit, v spoločnosti už celkom dobrá vedomosť okolo elektronického podpisovania, ale málo sa hovorí o potrebe archivácie elektronicky podpísaných dokumentov. Málo kto si totiž to uvedomuje, že keď je dokument podpísaný kvalifikovaným certifikátom pre elektronický podpis, tak ja si tento dokument viem overiť, či je podpis platný len po dobu platnosti toho konkrétneho certifikátu. Ak k podpisu priložím aj časovú pečiatku, viem si tento dokument overiť po dobu 5 až 6 rokov, čo je dĺžka platnosti certifikátu časovej autority. My podpisujeme rôzne dokumenty, rôzne projektové dokumentácie, zmluvy, personálnu dokumentáciu a v mnohých prípadoch tých 5-6 rokov nie je dostatočná archivačná doba. Práve preto první certifikační autorita prišla so službou dlhodobej archivácie elektronických podpisov. Táto služba sa volá ICA LTA a je to vlastne serverová služba, ktorá sa implementuje do prostredia zákazníka a vie si zákazník určiť, akú dobu archivácie potrebuje pre ten, ktorý dokument. Čiže pre jeden dokument si nastaví 10 rokov, pre druhý dokument si nastaví 40 rokov a aplikácia sa už o to postará. Aplikácia funguje v dvoch krokoch, čiže najprv služba zistí stav elektronického dokumentu, overí platnosť podpisu a určí, dokedy je ten daný dokument overiteľný. A keď je už potrebné dokument ošetriť na ďalšie obdobie, tak pridá validačné dáta a pridá ďalšiu časovú pečiatku, čím predĺží dobu overenia elektronického podpisu o ďalších 5 až 6 rokov. Prečo je overenie platnosti elektronického podpisu také dôležité? Väčšinou podpisujeme zmluvy a keďže zmluva zakladá nejaké legislatívne konanie, na základe ktorého máme nejaké napríklad finančné plnenie, tak je našou psou povinnosťou si overiť platnosť toho certifikátu, aby sme nekonali na základe niečoho, čo nie je právoplatne podpísané. Ďalej je toto overenie platnosti dané aj zákonom, napríklad zákonom o službách vytvárajúcich dôveru pre elektronické transakcie a špeciálne subjekty verejnej moci majú tú povinnosť aj v samostatnej vyhláške o podrobnostiach výkonu spisovej služby. Keď služba overí platnosť elektronického podpisu, dojde k jej ošetreniu. Ošetrenie elektronických dokumentov je dôležité pre zachovanie digitálnej kontinuity, čiže pre zachovanie overiteľnosti toho dokumentu po celú tú dobu, na ktorý my ten dokument potrebujeme. Ako som už spomínala, keď je to opatrené elektronickým podpisom a časovou pečiatkou, máme to overiteľné na 5-6 rokov od vytvorenia. A zároveň je dôležité spomenúť, že služba ICA LTA nepracuje s elektronickým dokumentom ako takým, nepracuje s obsahom toho dokumentu, ale pracuje s konkrétnymi elektronickými podpismi, ktoré dokumenty obsahujú. Naša služba po prvotnom nastavení toho časového údaju, nakoľko potrebujeme dokument mať overiteľný, už nevyžaduje ďalšiu interakciu zákazníka, čiže služba sa stará o ten dokument a ošetruje ju, keď je to potrebné. A elektronické dokumenty sú stále voľne dostupné a je dôležité ešte poznamenať, že nikdy neopúšťajú klientské prostredie. Dokument vždy ostáva u zákazníka a nikde neodchádza. Je tam, kde ho zákazník uložil.
Cieľový stav ošetrovania elektronického podpisu, ktorý chceme dosiahnuť v službe ICA LTA, je vlastne archívny typ elektronického podpisu, čo je v norme popísaný formát PADES alebo CADES BLTA. A keď sa pozrieme na príklad, toto je podpísané PDF-ko, ktoré je podpísané elektronickým podpisom, pridaná časová pečiatka, sú pridané validačné dáta a ešte je to aj prepečiatkované, čím sme zase predložili tú možnosť overiteľnosti o ďalších 5-6 rokov. A toto je zobrazené vo voľne dostupnom zobrazovači Adobe Reader, čiže po 10 rokoch, keď sa dojde k súdnemu dokazovaniu a teraz si ten sudca otvorí podpísanú PDF-kovú zmluvu, zobrazí sa mu to takto pekne so všetkými tými fajočkami, že je to overený podpis. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. V prípade záujmu o naše služby nás nájdete na stránke www.dstore.sk a môžete sa na nás kedykoľvek obrátiť.